Vítame medzi nami riaditeľa Strednej odbornej školy v Prešove, Strednej odbornej školy podnikania v Prešove, pána inžiniera Stanislava Kuchtu. A takisto vítame náš pedagogický zbor, súťažiacich a našich investorov, čiže spolužiakov. Chceme sa aj poďakovať na nácii Orange, poisťovni Unión a regionálnemu podnikateľskému a informačnému centru, zároveň aj pani magistre Krišovej za podporu pri príprave dnesnej súťaže. Tento rok sa do súťaže zapojilo 25 súťažných tímov, medzi ktorými sme mimochodom aj my dvaja s Paťou. Tak nám držte palce. Do súťaže ste mohli vložiť škálu svojich podnikateľských nápadov a veľmi vhodne využiť svoje komunikačné aj odborné schopnosti, ktoré ste pri štúdiu na tejto škole získali. Milí spolužiaci, vašou snahou dnes bude presvedčiť investorov, ktorí disponujú investičnými šekmi o tom, že práve vaša firma je tá najlepšia. Ale nezabudnite sa pri tom poriadne zabaviť a pamätajte, že vašou motiváciou nie je len finančná výhra pre prvé 3 miesta v hodnotách 50, 30 a 20 eur, ale aj putovný pohár riaditeľa školy. Keďže podnikanie presahuje aj hranice krajín, je potrebné vedieť v dnešnej dobe komunikovať aj s obchodnými zahraničnými partnermi v cudzom jazyku. A to, ako by to malo vyzerať, nám odprezentujú žiaci, ktorých vítame medzi nami. So, dear students and teachers, I would like to welcome you on our first annual competition, the Idea Cells. I wish you to have fun and good luck. Thank you. Bienvenidos al evento anual La Idea 20. Mucha suerte por todos los participantes y por sus ideas. Guten Tag. Herzlich willkommen. Ich wünsche allen ein Nehmer, viel Glück und großen Erfolg. Danke. A teraz by sme poprosili pána riaditeľa inžiniera Stanislava Kuchtu o príhovor. Milí mladí priatelia, dievčatá a chlapci, kolegyne, kolegovia, dovoľte, aby som vás všetkých privítal na 3. ročníku súťaže Nápad predáva. Len pred malou chvíľou som urobil taký rýchlostný okruh a poviem vám otvorene, srdce mi ešte stále tak trošku hreje radosťou, že dnes tu nám môžeme v tejto telocvični vidieť 25 podnikateľov, 25 stánkov, 25 živnostníkov, 25 možno i právnických osôb, ktorí sa tu dnes chcú prezentovať svojimi nápadmi. Verím, že priebeh dnešného zápolenia bude prebiehať v duchu fair play, že investície, ktoré máme, vložíme do tých najsprávnejších podnikov, do najsprávnejších firiem a teším sa, že v tomto tvrdom konkurenčnom boji, ktorý tu na za chvíľku nastane, zvíťazia ozaj tí, ktorí prišli s tým najlepším nápadom. Tento 3. ročník už len touto svojou účasťou veľmi prudko podnietil a podniecuje ostatných, aby aj na budúci rok sa zapojili do tejto súťaže. Preto sa pripájam k myšlienkam nás všetkých, aby ste vy, mladí ľudia, vy, ktorí raz opustíte brány tejto školy, nachádzali práve inšpiráciu v dnešnom dni. A túto inšpiráciu nebudete nachádzať len vy, ale budeme ju nachádzať aj my v podobe tej, že tí, ktorí dnes úspešne obstoja, budú môcť pokračovať ďalej v súťažiach, ktoré bude organizovať
či už štátny inštitút odborného vzdelávania v podobe cvičných firiem, alebo Baťa Junior Achievement v podobe súťaže Vitajte v našom regióne. Takže na záver prajem vám všetkým veľa elánu do dnešného dňa, príjemné prežitie do 13:00 a teším sa spolu s vami na vyhlásenie výsledkov a na to, kto bude dnes ten naj. Ďakujem za pozornosť. Ja len krátke organizačné, lebo videla som, že trošku ste sa zhačili, že do 13:00 chodu do 12:00. O 12:00 organizačný štáb vyzbiera investované čeky s tým, že od 12:30 máte všetci obydlenú prestávku, nikto neodchádza z tejto školy. 12:30 sa tu stretneme na slávnostné vyhodnotenie a samozrejme na záver si toto všetko aj upracujeme. Takže príjemné obchodovanie a ja vám prajem. A týmto môžem zahájiť súťaž Nápad predáva. Model, musíme, nebudeme zavávať.